Čaute, vítam vás pri tomto novom podcaste. Budeme chodiť po gymoch a budeme sa snažiť hľadať zaujímavých zápasníkov alebo trénerov a s nimi vám robiť takýto rozhovor a trénovať s nimi a všetko toto, čo ide okolo. Ako prvého hostia máme Jura Tuturu. Čau. Ďakujeme za prijatie tohto pozvania do úvodného dielu. Juro je jeden z najlepších, ako nepoznáte, jeden z najlepších slovenských thaiboxerov. Považuješ sa ty za jedného z najlepších? Hovorí sa to. Akože ja som taký pokorný, skromný, takže ja to nejako o sebe... Nie, vnímaš to, alebo nie... Akože nevnímam to presne, vieš, že... Ale ani nevnímaš, že kto je najlepší? Alebo celkovo, že ty nie si, že akože, že... Kokos, čo ja viem? Ja to nejako takto neriešim, vieš, že neškatulkujem. On sa to aj tak stále mení, podľa mňa. Asi aj. Ale dobre, keď hovoríš, že som najlepší... Ja, akože za mňa, keď ja môžem povedať svoj názor, tak aktuálne si myslím, že určite to tak bude, hlavne v tvojej váhe, však hovoria o tom aj tvoje výsledky. A poďme sa hneď aj o tom pobaviť, o tvojom poslednom zápase, ktorý si mal na PML, vlastne bolo tu v Hlohovci. To pred krásnou vypredanou halou. Áno. A bolo to vlastne PML, čo je vlastne jediná asi naša thaiboxerská organizácia, aj najväčšia, ale aj jediná. Mal si tam zápas s Antalom. Ako na tento zápas spomínaš? Vyhral si ho samozrejme, povedz nám o ňom, že aká bola príprava na tento zápas? Nie, akože spomínam na to super, lebo všetko vyšlo bez toho, aby som dostal nejaký vážny damage, že bol som sústredený v tom zápase a všetko mi tam pekne vychádzalo. A pripravoval som sa v Thajsku. Koľko si tam bol v Thajsku? Mesiac a pol, tak mesiac. Takže to si už vedel, že budeš mať ten zápas, tak a preto si šiel do Thajska? Nie. My sme plánovali s frajerkou, že pôjdeme do Thajska už predtým, vieš. A ono to tak pekne zapadlo, že ten zápas bol v januári, my sme si v decembri do Thajska, tak to tak presne akože všetko zapadlo. Čiže dovolenka sa zmenila na kemp, hej? Tak, toto presne, že všetci, on na dovolenke v Thajsku, vieš, a ja tam zničený každý deň. A kde si trénoval v Thajsku? V Sitiapo, v Huahine. Dobre. A tam si už bol predtým, či to si bol prvýkrát? Prvýkrát som bol. Ja som si pozeral ten gym, že videl som akože na YouTube a tak videjka a mi to tam prišlo také rodinné, taká atmosféra. To bol taký menší gym? Maličký gym a mŕte ľudí. Akože, to mi tam akože celkom vadilo. Zo začiatku som bol taký, že ty kokos, že tu byť, lebo som sa rozcvičoval, 20 minút som skákal na švihadle a potom som pol hodinu čakal, kým ma zavolajú na lapy. Čiže vlastne... Bolo tam 5 mechov a v kuse plné mechy, vieš, že tam som sa motal a čakal som, že... si natiaňoval si dosť veľa, hej? Že čo budem teraz robiť, tak to tam fungovalo, ale potom keď ma spoznali, tak už si ma brali skôr a tak, že už... Keď videli, že som dobrý, vieš. A že si asi dlhšie, nie? Lebo však tých thaiboxerských, že v Thajsku veľa ľudí je takých, že to ide proste na pár dní a proste tých až tak neriešia, ale keď tam niekto je dlhšie, tak sa mu trošku aj povenujú. A boli tam aj nejakí zápasníci dobrí? Boli tam šikovní, bol tam jeden, jak sa volá, Nagmuay Fox je na Instagrame. Taký šikovný, akože Američan. Američan, no. Veľmi peknú techniku, aj tam mal zápasy na revesku, tak s ním som tak sa nasparoval. A tvoja váha bol, či nižšie? Hej, super. Moja váha, taký vyšší technický, a čak akože tam sa tam menilo tiež, že boli tam šikovní chalani. A väčšinou tam boli Femur, Muay Femur, lebo to je taký gym. Tak väčšinou tam takto. A môžeš vysvetliť, čo je Muay Femur? Tak Femur to je štýl, že v thaiboxe sú štýly, je to rozdelené na štýly a Muay Femur je štýl, ktorý čaká, časuje a má veľa škál akože techník, že využíva ako keby. Čiže taký technickejší. Čiže v podstate to, čo tebe asi najviac, alebo čo aj ty robíš, nie? V podstate ty tiež nie si nejaký až tak extra, že tlaker, že iba furt dopredu. Ale toto chceli zo mňa spraviť v Thajsku. Tlakera? Zase Muay mat. Tam v kúse tí Thajci chceli, že nech idem že tvrdo cez ruky a low kicky, lebo že mám takú postavu, že sa na to hodím, ale ja mám rád presne tú krásu toho, že ukazovať. Čiže mesiac a pol v Thajsku bola vlastne príprava na tento zápas a potom si došiel domov a ešte koľko si mal času, akože kým bol zápas? Ja som prišiel 2 týždne predtým, čiže to týždeň dačo iba, vieš. Čiže to už iba vyslovene do zápasu skoro. Hej. A toto bolo vo váhe 8,1? 80. 80 a to je chudol si? Musíš chudnúť do 80-ky? Hej. Veľa? Chudol som... Čak akože moja normálna váha je tak 8,6, 8,7. Ale ja som sa tak rozdelil, že v Thajsku, neviem, či to bolo akože úplne rozumné, ale že už tam som začal menej jesť, že nejedol som rýžu a tak, že už odkedy som bol v Thajsku, ten mesiac a pol, tak už som... Celý čas? No, skoro celý čas, akože ja mal som aj také, vyletel som si, lebo tak Thajci majú dobré jedlo.
Ale snažil som sa to tam tak, že obmedzovať, nech sa potom netrapím, nemám to rád, Že to je narýchlo, hej? Keď týždeň do zápasu sa musím trápiť. A aj odvodňuješ nejak, alebo skôr je to na tej diete väčšina toho? Či jak to máš? Záleží. Väčšinou som bol tak, že som si to presne nechával na poslednú chvíľku a že som odvodnoval toto. V Tajsku, keď som mal zápas na RVS-ku, tak už som mal že dobrú váhu, vieš, že išiel som 77. Už som mal že 81 a to bolo 4 dní do zápasu. Aha. A išiel som v noci, len tak, že okolo 7-ky, že hladný som, že dobrú mám váhu, že najem sa. Kámo, ja som si tam dal 2 normálne jedlá, čo sú tam tí rezance, také, dve jedlá som si dal, ráno sa odvážim, že 8-5. Som bol taký, že 3 dní alebo 4 dní som mal na to, aby som mal 7-7. Fajne. Den predtým som bol, akože nejedol som, nepil som, den predtým som bol v saune, ja som normálne, že odpadával. Išli sme s Nikolásom na motorke, na Rajadamer. A takto ma tam kývacalo, on zastavil na červené, ja mu hovorím, že ty kokot, že čo zastavuješ, že poď, vieš, ale ja som si to nepamätal, že ja som bol už taký dehydrovaný a toto, že... Takže preto je lepšie si na to nechať dlhší čas, jak nechať to na poslednú chvíľu, no, takže takto to mám. Ale vlastne v Tajsku ešte aj celkom divné, alebo nie, že divné, ale iné to chodnutie nie jak u nás, že sa do sám chodia do vane, ale tam sa skôr naobliekaš do toho saunasutov, nie? A to, že vlastne ešte musíš takto dehydrovaný proste na slnku, vonku potiť, nie je to úplne príjemné. Že ráno som behal po Bangkoku ešte v sauna obleku a tam ešte aj ten vzduch taký spečený. To nie je toto bol fakt extrém, no. Čiže na tento zápas s tým Antalom to bolo akože pohode, hej, že dalo to bolo áno. Lebo vlastne PML má aj také pravidlo, že ty na druhý deň nemôžeš, alebo musíš mať... 5% akože môžeš mať nad. Čiže pri 80 kg to je 4 kg. 84 som mohol, no. A toľko si ja mal? Tak nejak posúť. Menej, ale 8,2, 8,3. No super, tak to nebolo nič hrozné. Akože vôbec. Dobre, tento zápas si teda vyšiel, vyhral si v druhom alebo v treťom kole? Treťom. Na začiatku tretieho kola. Na vlastne low kicky v podstate, alebo calf kicky. Proste sa ukončil ten zápas, boli tie calf kicky. Gameplan, už to mal si to pripravené v hlave, že proste musím od začiatku kopať calf kicky a takto vyhrám ten zápas? Nie, akože vôbec. Ja vôbec dovtedy som aj nepoužíval calf kicky. Fakt, ani celú prípravu, čo som bol v Tajsku, tak ani jeden calf kick som asi nekopol. Sem tam, keď som išiel u Igora, tak on si kúpil takú tú lapu, tak u Igora som mu to tam sem tam, akože on ma tak k tomu viedol. Ale vôbec som nemal taký gameplan. A práve že z jeho rohu, z Antalovho, z Lukášovho som počul, že kopli mu calf kick. Kopol mi calf kick, som ho to nič nespravil a ja som mu kopol calf kick a mu odletela noha. Tak som bol taký, že asi mu to nebude chutiť. A ešte viem, že kickboxeri to moc neblokujú, tak som bol taký, že skúsim to cez tie calf kicky. Tí kickboxeri skôr aj tie low kicky vlastne nechávajú si ich. Oni si to nechávajú a radšej to preberú z rukami. A vlastne na tieto teda calf kicky to vyšlo. Ja napríklad som bol mŕte dlho, že akože nie je zastanca calf kickov v thai-boxe, lebo tým, že máš tie nohy blízko a proste vieš ich blokovať, však aj Tyrone Spong, neviem, či si pamätáš, koľko si tak zlomil nohu. Akože viac. A v tom thai-boxe to fakt podľa mňa akože vie byť, akože dosť si vieš tu, akože vieš, lebo tam akože ten blok ide. Vytočí nohu. No, tiež mi to tak mŕte dlho prišlo, že som fakt akože ani, my sme ich netrénovali nikdy ani s chalanmi, ja som to skoro, že akože povedal som im, že sú calf kicky, ale nejak som to nie. A po tomto tvojom zápase som trošku akože zmenil názor, lebo som videl, že fakt fungujú a vlastne, že si ich kopal ešte aj tak, lebo keď ste pravák a pravák, tak vlastne proste sa vytáčaš do vonkajšej strany, lebo však tam je ten sval a ten sval okolo uhol, ako keby na zvonku. Ja by to presne neblokoval, nekopal cez svoj. A ty si to kopal ešte veľakrát tak, že si išiel do druhej strany a vlastne spredu, jak keby si to kopal. Si nakročil jak do lovky. A to mi už vôbec nedávalo zmysel, že vlastne to prišlo, aký mi kopeš úplne do hole, nie? Hovorím, že som to nemal natrvované. Ale fungovalo to, takže však vlastne, ak chcete si pozrieť toto, jak akože Juro mi to vysvetloval, tak na Patreone nájdete vlastne video, jak sme doteraz trénovali a tam mi to aj ukázal vlastne, jak ich kopali, jak to išlo. Čiže keď chcete video, vlastne nájdete v popise tohto videa, môžete si to pozrieť, jak sme trénovali, sparovali a tam vlastne sme aj vysvetlovali, alebo mi teda Juro vysvetloval, jak kopal tieto calf kicky. Čiže toto bol vlastne zápas o titul do 8-1 a ty si už mal, ale máš do 80, lebo tam boli tí dva opasky. Aha, do 80. Toto bolo do 80. To bolo do 80. A ty máš, ale titul si mal už aj vo vyššej váhe, nie? Mám aj v 80 a v 85, no. Aha, takže toto je 80 a mal si v 85. Ale aj v 80 som mal aj predtým a teraz akože zase som si ho obhajil a ešte mám aj v 85. Tak. A v 85 je to ako? Že tam akože cítite sa lepšie? Či už sú veľkí tam tí chalani? To bola taká pohoda, vieš, že to som neriešil váhu vôbec. A v zápase si necítil nejaký rozdiel veľký? Lebo však on keď chudne, vieš tak, jak ty presne chudne z 8,5 na 80, že oni z 9,9, 1, 2.
To... Akože, ne, lebo bol som v Austrálii v tých zápasoch a sú pomalší akože trochu, vieš. Že cítiš to normálne, že tú jednu váhovku, že... Hej, je to cítiť. Akože majú väčšie bomby, ale sú pomalší. Takže neviem, akože... Možno som iba nezažil takú situáciu, vieš. Alebo takého akože supera, ktorý vyslovene by bol taký, že silový, že aby využíval tú váhu. Že aj v Tajsku som mal takých medvedíkov, ale som ich čítal, vieš. A tam si chodil tú 77 či 80 v Tajsku väčšinou? Dvakrát som mal 77 na tom Raja a potom keď som bol na ostrove, tak tam som akože, že tomu bola dohodnutá 85 a došiel medvedík, vieš, že 95 kilový tajček. Akože bol taký, že všetko čo dal, že kebyže dostane, tak asi by to nebola sranda, ale videl som to, vieš, našťastí, že bol som rýchlejší, no. Dobre. Lebo víš, jak to je v Tajsku, tam sa neváži tie pred zápasom. Hlavne na týchto týchto lokálnych hlavne akciách. No a super a stretneš až v zápase, takže. Mne sa toto stalo, keď som bol v Chiang Mai, tak sme došli na zápas a to bolo na trhoch, proste na prvom zápase, druhom teda, čo som mal v Tajsku. A takto isto sme sedeli ešte na večeri, proste tréner jedli a došiel ten promotér. A že sa mám postaviť, nie? A postavil si, je too big, že nemôžem ísť s tým, čo som mal ísť. A úplne iného tajca mi dali proste. No, to tam tak funguje. Že tam si dohodný zápas, máš supera a v den zápasu zistíš, že máš iného supera. Tam to je. Tam ťa to naučí neriešiť asi až tak každý detail to Tajsko, lebo keby to máš riešiť, tak sa asi zblázniš. To je určite, no. No a čo teraz ďalej? Akože je na pláne nejaká obhajoba toho zápasu, alebo teda toho titulu, alebo máš niečo iné na pláne? Že... To je dobrá otázka. Ja mám na pláne teraz venovať sa túto chalanom gyme a akože cestovať po svete by som. Čiže teraz akože zápasenie, že keď niečo, alebo že nejaká ponuka neprišla napríklad, alebo že jak toto funguje? Môžeš priblížiť ľuďom, že keď tak... prišli mi nejaké ponuky, ale také, ne pre mňa až také výhodné. Zaujímavé, hej? Že nič, čo by ťa nejak zaujímalo. Nič také, akože keby prišlo niečo, že fakt, že čo by stalo za to, tak by som sa znova pripravil na to, ale už to mám tak, že... A chcel by si aj akože niekde do sveta napríklad, alebo napríklad máš zmluvu s PML, že nemôžeš niekde inde zápasiť, či nemôžeš? Nemám. Čiže môžeš hoci kde v podstate zápasiť. Mohol by som hoci kde, no. A napríklad akože do sveta, do niekde by si chcel ísť, alebo jak to vnímaš? Či radšej zápasíš tu, alebo radšej napríklad v tom Tajsku, alebo niekde proste mimo zahraničí? Je to rozdiel aj tam, ale... Tým, že dlho som zápasil a veľa tu, a bol to taký nátlak, vieš, že od tých ľudí a každý očakáva toto, tak v tom Tajsku som to mal také, že pohodu, že nikto ani nevedel, vieš, že buchol som si zápas a to som mal taký väčší ako keby kľud. Takže záleží asi aj na tomto, ale keby príde, vieš, že nejaký že o titul, alebo že nejaký svetový opasok, alebo také, tak to by som mal zase motiváciu. Ale už som taký, že však Thai box až tak nevynáša, môžem to povedať. Hej, však akože určite. Väčšia ľudí to vie, vieš, a v kúse zodratý chodím, vieš, zničený, za prípravu dávam peniaze, toto, že... Koľko máš vlastne zápasov? Už som si tak prepočítal. Čo? Koľko máš zápasov vlastne? Akože všetkých dokopy amatérske? No, hej. Do 80. Pokus dosť. Čiže už možno rozmýšľaš aj nad nejakým, akože nehovorím, že teraz v najbližšej dobe, ale máš niekde v hlave nejaký koniec kariéry, že už to asi nebude tak dlho. Mám to také otvorené. Že nevieš sám vlastne, hej? Neviem sám, no. Akože nemám už taký drive, keď som bol mladý, že teraz musím všetkých poraziť a chcem byť najlepší a toto. A presne toto sa mi asi aj, neviem, či to už môžem spomenúť v tom chráme. Môžeš, jasne, hovor. V chráme. Áno, hovor. A tam, jak som mal proste, že veľa kľudu a veľa som meditoval a toto, tak som si úplne tak prehodnotil nejaké veci, vieš, že hodnoty som si trošku. A tak som nad tým tak rozmýšľal. Aj mám tu takú otázku napísanú, lebo že čo je tvoje prečo, že zápasiť? Ak to nie je akože nič také, čo akože nechceš si akože nechať pre seba, že... No, však lebo toto ma fakt zaujíma, lebo ja som napríklad, ak ti teda môžem povedať, ja som prečo prestal zápasiť, že ja som mal akože... Však som zápasil Thai box a potom som prešiel do MMA a potom som mal jeden taký rok, že som 3-krát sa zranil týždeň do zápasu, že vlastne raz som akože močil krv, že som mal zápal obličiek, proste som prechladol, potom mi nakopli rebra posledné sparingy a tretíkrát proste ma naopak zlomili v takedown. A ja som povedal, že bohača, že dám sa normálne, že pokoj trošku, že nebudem, že nič a že uvidím, či sa mi to vôbec bude chcieť. Lebo od 16, jak som bol, som v kuse zápasu. Proste, že ja som aj nevedel iné. Tak aj ja. Hej, že vlastne ja som furt mal, že nejaký zápas na program, alebo že budem zápasiť, alebo že hľadám zápas. Proste furt tam bolo. Ja som vás ponímal tak, že sme akože takí, že v tomto taký podobný. No. Ty a potom, starší. No hej, a potom som si povedal, že dám si, že nenaplánujem si nič, že budem chodiť na tréningy, že však takže trénovať ma baví, ale že nebudem mať zápas a uvidím čo. A normálne takto prešiel rok a som si povedal, že akože
Nechýba mi to. A toto som si brutálne uvedomil, napríklad ja sám na sebe, že keby idem akože do zápasu a že láme sa chleba, že už to je na tom iba, že obidvaja sme napríklad že rozbití alebo nevládzem a že kto to chce viac, tak ja nebudem ten, čo to bude chcieť viac. Že toto som normálne povedal, že takto akože už nechcem zápasiť. Vieš, že keď nemám to také, že ideš cez všetko, lebo však v zápase nie je, že si ideme zaťukať futbal, proste reálne sa ti akože niečo môže stať. To je vojna, no. Čiže a toto som už od začiatku kariéry aj videl nejakých, že proste starších chalanov, ktorí zápasili a mali 40 rokov, a ja som si furt hovoril, že toto ja fakt by som nechcel byť, vieš, že to bola 40 ročný a zápasiť to na volade za pár drobných, len preto, aby som zápasil, že keď ja nebudem mať toto už fakt, že také, takže už nechcem zápasiť. Takže možno takéto niečo si v tom chráme, alebo teda k tomu prečo, mi povedz, vráťme sa k tomu, že to prečo. To prečo? Toto nebolo, že už moje bolo, akože keď som ja zápasil, že som chcel byť, že patriť medzi najlepších na svete. No. Toto ja som mal. A proste ako náhle som si povedal, že to nebude možné, alebo že budem vidieť, že proste mi to utieklo, že vieš, že reálne, že na nich nebudem mať, že normálne si to sám sebe poviem, že však nemám na to, alebo že proste to príjmem nejakým spôsobom. To chcelo asi takú vnútornú silu, ne? A akože bojoval som s tým dlho, nebolo, že vieš, akože nebolo mi to ani príjemné dlho, vieš, ale tak a fakt som toto mal, že fakt som chcel byť akože jeden z najlepších na svete, aj v tom MMA, proste, no aj takto som to ja mal, že proste preto trénujem, že ja fakt, že ja som tomu všetko dával, mŕte peňazí, však to asi vieš. Všetko? Mŕte peňazí do prípravy, proste všetko ide bokom, nemáš akože reálne... Nemáš život. Hej, akože lebo však ideš... Musíš spraviť nejaké súkromky, aby si zarobil na tréning, potom ideš na tréning, potom sa musíš vyspať, potom na tréning a ideš spať, že reálne. Ale mňa to bavilo, že mne nevadí trénovať, ale samozrejme, keď trénuješ pre radosť, tak netrénuješ takto. Však trénuješ si raz denne zaťukať a keď si rozbitý, všetko ťa bolí, tak si dáš deň pauzu. No ale keď sa pripravuješ na zápasy, tak to nemôžeš takto robiť. A toto som vlastne ja mal, vieš, že už keď som fakt, že potom, jak bol ten rok, že som mal tie 3 zranenia, a potom som si povedal, že už keď nemám taký ten oheň, tak viem, že vlastne do toho neviem dať, vieš, že akože nebudem do toho. A tým pádom sa nemôžem akože ťahať určite, že na najlepších. A tým pádom som aj povedal, že... A potom som mal zo pár zápasov grapplingu iba tak, však tam čo zaklopkáš, keď nie. Že toto som nebral ani nejak, že... Keď si prejdeš tými thai-boxami... akože nemyslím si, že je niečo tvrdšie, a MMA-ko. Ja som v MMA-ku nikdy nebol tak akože zničený po MMA zápas. Ani raz. Presne. Ja po thai-boxe ja som chodiť nevedel. Presne, ja som mal taký thai-boxerský zápas, že takto som po schodoch chodil. Že ja som nevedel chodiť po schodoch, tak som mal rozkopaný. Čiže a po MMA-ku som mal raz zlomený tento prst. To bolo celé všetky moje zranenia zo zápasu, jak som dal pušky do lakťa, vieš, a tam tým palcom. To bolo jediné moje zranenie zo všetkých akože MMA zápasov, čiže ja som tam nebol nikdy tak rozkopaný. No vlastne toto bolo moje prečo a takto som to potom už povedal, že nechcem teda zápasiť. No tak povedz ty teraz. Ja to ponímam akože tak isté. Ja také isté prečo. Že ty vieš presne, že bol som mladý, obetoval som tomu vlastne všetko. Že boli sme partia chalánov, oni išli von, ja som bol s nimi chvíľku vonku a bol čas tréningu, tak utekal som na tréning. Všetko som tomu obetoval, že preto sa mi asi aj darilo, že som vyhrával toto. Ale mal som presne ten oheň, že chcel som byť najlepší a chcel som patriť presne k svetovej špičke a mať highlighty, jak má Sančaj na YouTube a takéto veci, že úplne ma tak poháňalo ďalej. A čo, no, ono sa to časom vytratí. Akože... Keď som prehodnotil vlastne tí plusy a minusy a... že strátil som časom ako keby ten zápal preto. A je to akože... Či kvôli niečomu? Alebo že iba v podstate to vnímaš akože... Že napríklad keby je že úplne iná situácia a teraz, že akože je to, že nehovorím, že jednoduchšie, ale proste, že keby tým thai-boxom napríklad si vieš zarobiť nejaké... Že nemusíš ako... Vieš, že nie je taká iba, že hustle celý život, že non-stop, vieš čo myslím? Chápem. Že keby to je, že trošku iné. Lebo napríklad MMA zápasníci, čo už podľa mňa aj u nás sú, že v oktagóne, tak už oni akože fungujú ako profi športovci. Nehovorím, že všetci, ale veľa z nich, vieš, že reálne, že proste majú nejakých sponzorov a reálne, že chodia na tréningy a nemusia riešiť extra súkromkami, proste ja nehovorím, že sú milionári, ale proste, že má to určite bližšie k profi športovcovi, ako akože thai-boxer. Akože u mňa to bolo asi tým, že aspoň ja si to tak myslím, že som pomaly začal strácať takéto ego. A vlastne ego je ten boj, že chceš byť lepší a chceš toto. A jak som bol aj v tom chráme, aj toto všetko, vieš, že ak som dosiahol nejaký stupeň vedomia, tak už som bol taký, že vlastne prečo? Vieš, že to je vlastne divadlo pre ľudí. Aj ty sa tam ideš s niekým zabíjať.
akože nehovorím, teraz som tak nastavený, že nepotrebujem si dokazovať alebo s niekým sa bojovať alebo niečo toto, vieš, neviem, možno, že za pár rokov ma to zase chytí, že dal by som si fight, to neviem povedať, ale mám to takto, no, teraz. Dobre. A ešte k tomu späť sa vrátim, čo si hovoril, že si vlastne tomu obetoval všetko, však že si chodil na tréningy a tak, a toto vnímaš ako, lebo ja som na týmto tiež napríklad rozmýšľal, že či to vnímaš ako zlú vec. Vieš, lebo napríklad ja tiež to, že presne si povieš, že obetoval si preto všetko, ale napríklad mne v tom momente oveľa radšej som išiel na tréning, ako by som bol von, alebo že nie hoci čo iné by som robil, že toto mi tiež príde také, že to obetovanie není akože v tom zlom slova zmysle, že... Ja som za to vďačný, ja si myslím, že ma to práve že veľmi ovplyvnilo. Tým, že som si vybudoval akože brutálnu disciplínu, už vtedy, vieš, tým, že ma nelákali proste tie, že ísť sa opiť s chalanmi, alebo nejaké drogy, alebo niečo, vieš, že radšej som si išiel zatrénovať a ja som akože vďačný, že Thai box má takto. A ja tú duchovnú cestu si myslím, že ak to je spojené s tým buddhizmom a tak, takže ma to tam priviedlo, že toto práve. A myslíš si, že tí zápasníci napríklad, čo sú fakt, že dlhodobo na tope, že oni majú akože furt ten oheň? Alebo že čím to je, že niekto fakt vydrží? Vieš čo myslím? Že čím to je, že či aj oni napríklad nie sú takto? Len proste to prehrotia, vieš, že idú akože, že cez čo? Akože môže byť, no. Neviem, fakt, akože ja som na tým tiež rozmýšľal veľa, že či napríklad každý to nemá takto, lebo furt, keď niečo robíš a robíš to dlho, tak akože počasie to, akože... Akože ja si myslím, že je veľa takých, ktorí, nechcem povedať, že nemajú inú možnosť, ale že sú na tom tak závislí, že proste potrebujú, že vieš, že peniaze a toto tak potrebujú zápasiť, takže kvôli tomu. Však aj Rod tak povedal, že on nemá rád akože, že zápasiť. Akože napríklad to je známe, notoricky, že veľa tajcov proste zápasí preto musí, nie preto chce. Že oni aj rodinu a toto, že oni radšej by hrali futbal. Futbal, keby oni môžu hrať, tak to je len najšťastnejšie na svete. Že veľa vlastne aj Belochov, keď dojde do TSK, tak oni sa čudujú im vlastne, že prečo zápasia, keď nemusia, keď môžu proste chodiť do normálnej roboty a zarábať si normálne nejakým iným spôsobom, že prečo to vlastne robia. Lebo nie je to ľahké, akože každý chce byť, že teraz je šampión, toto a to nevidia, čo tam ešte je za tým, že čo to všetko obnáša. Presne to, že obetuješ, keď chceš vyhrávať, tak obetuješ proste tomu všetko a potom máš aj tie stresy a toto. Ale na druhej strane to posilní. No, že... Je to také dvojsečné všetko. No, presne, hej. Ani tak. A v tomto som rád, že aj keď som v tej príprave, tak ma to proste núti byť lepšou verziou akože samého seba, vieš, že mám ten zápas, tak mám takú motiváciu, že dobre, že teraz zameditujem si, že stanem skoro, že zabehám si toto, vieš, že... A napríklad, keď nemáš zápas, tak tedy to je také, že to nemáš... Akože robím to aj tak, ale keď som že rozbitý, že nemusím, tak proste nejdem, vieš, že nemám to až také prísne. A tak to je asi normálne nejakým spôsobom, že to takto asi je. Však akože áno, ale vieš, že... Ale chápem ten princíp, že sa ti zase páči aj tá disciplína toho, že keď máš zápas a máš toto, tak akože je to super, že si vieš povedať, že to vieš spraviť. Áno, presne. Zaujímavé. A že nevymýšľaš proste, ste zbytočné. Hej, presne. Lebo mám v hlave to, že nebudem robiť to, čo by mohlo trošku uškodiť, že zoslabšiť výkon alebo niečo, že moje vedomie, vieš, takže radšej to nespravím a radšej si spravím voľačo prospešné na to. Takže v tomto som bol taký, no. Dobre, aký je rozdiel, keď ešte sa vrátime k tej príprave na tie zápasy, keď napríklad sa pripravuješ tu, alebo väčšina príprav tvojich prebieha v Thajsku, ale tak predpokladám, že asi nie celoživotných. Nie. Však akože ja som tam žil v ten rok, tak som zistil, ako tam vlastne v Thajsku funguje reálne. Aj teraz som mal asi druhú prípravu v Thajsku. A aký je rozdiel, keď si tam pripravuješ a keď sa tu pripravuješ? Napríklad akože v čom nemáš tie rozdiely? Ktoré sú napríklad že lepšie tam a lepšie možno tu? Tak rozdiel je v tom, že tam už prídeš do gymu zabehnutý, že má tak do polapovať, má s kým posparovať toto všetko a tu veľakrát, že keď som chcel ísť ráno, tak som išiel sám na mech alebo toto. Ale voľakedy to je výhoda, voľakedy to je nevýhoda, vieš. Takže napríklad toto je rozdiel, alebo čo tam, že proste tam máš ten fokus iba na to. Tu keď si doma, vieš, tak musíš riešiť proste svetské veci okolo. Že... Život klasický. No, však áno. Tam sa sústredíš iba na to, takže... Za mne to akože viacej asi sedí sa pripravovať tam. A na druhej strane mám to rád aj tu, lebo zase tu mám svojho trénera.
A vieš, a to on mi aj porozpráva a tak, tajci im o tom neporozprávajú, že keď tak mi povie raz taktiku a vieš, potom aj... Toto je inak možno halu, že ľudia si myslia, že tam sú extra technické tréningy, nie? Ale tak tam akože extra vôbec. Že technické tréningy tam je skôr vôbec, že oni ti, akože keď nekopeš dobre roundkick, tak ti povie, že sa vytoč, ale že by s tebou niekto riešil teraz, čo ideme robiť na zápase. Alebo nejaký drill, alebo čo, drilly, alebo že toto ti nejde, tak toto budeme teraz robiť, že akože určite sú gymy aj tam, kde sa to robí. Ale asi pomenej. A musíš tam podľa mňa, že žiť s nimi byť, aby presne, takto sa ti úplne... A že zápasník byť za nich, aby oni z toho reálne mali niečo. Tak, Tým, že je tá akože kultúra tam taká, že mŕte turistov tam chodí iba, tak oni, ja chápem zase na druhú stranu aj ich, že keby každému sa tam majú venovať, tak ty kokos... Že to sa asi nedá. Čiže príprava dobrá aj tu, aj tam. Áno, ale za mňa asi lepší tam. Za mňa osobne, vieš, Valkov môže sedieť niečo iné. Ale dobré aj tam, aj tu, jasné. Mal si tí zápasníky aj v malých rukaviciach, či nie? MMA-kárských, hej. Mal som aj na DFN-ku som mal zápasy, normálne post Thai-box v malých rukaviciach a mal som aj MMA-ku zápasy. A tam si mal aj s nejakým Španielom, nie? Či to sa mi marí? Hej, mal som s Fernandezom. A to si vyhral, či nie? To som prehral. Ale akože... To bolo už ale dosť dávnejšie, to čo bolo? 5 možno rokov dozadu? Hej, to bolo o titul DFN-ka vtedy. Hej. A to bolo na 5 kol a ja proste 10 sekúnd do konca zápasu mi trafil prednú, že ma nahodil, vieš. Aha. A akože kvôli tomu som prehral. A ťa počítali? Či nie? Počítali. Aha, takže až tak. To si už nepamätám, ty kokos. Ja som vyhral prvé, druhé kolo, tretie kolo mi trafil high kick, že ma počítali. Aha. Ale mal som stále, že potom som vyhral aj štvrté kolo, že mal som stále nabodované ja, vieš. A piaté kolo, keby si už iba odskačem, že nehrotím to, tak by som to proste vyhral. Ja som bol taký, že nahulil ma. Hej, čiže chcel si. Hej, ale akože... Nevedel som, že vyhrávam. Ale reálne som vyhrával, ale mi proste nepovedal. Ja som myslel, že keď som nahodil, takže keď som bol nahodený, takže automaticky prehrávam. Takže som to hrotil ešte aj to piate kolo, ale mi tam trafili iba na nejakú prednú, že som si naletel na prednú a ma počítali 10 sekúnd do konca. A takto mi to akože utieklo, no. A v tých malých rukaviciach je to, že je to... Vadí ti to, nevadí ti to? Alebo... Ja som napríklad nikdy nemal v malých rukaviciach zápas, takže môžeš akože mal som v tých bambulách akože amatérske MMA zápasy, ale postojársky som nemal. A furt mi to prišlo, že prečo? Akože aspoň mne, že akože nevidím v tom žiadnu pridanú hodnotu asi. Hej, no však akože je to tvrdšie asi. Pre ľudí to je asi atraktívnejšie, no, že tam skôr nepadne kauč. Ruky si dolámeš, keď kopeš rám. Toto sa mi presne stalo. No. Slomil si ruku? No, stalafol som, keď som mal zápas. No. Tam som mu trafil hák v druhom kole a iba mi strpla celá ruka, vieš, že ty kokos, že to čo je teraz? A som sa snažil ešte s tým neboxovať, ale v tom adrenalíne, keď si víš, tak sem tam ju tam vyhodíš, tak vieš, že som mu natrafal takto. Potom som vyťahol z rukavice, že po zápase iba taká špongia, vieš, takáto ruka, iba také... Takže akože zo životnosti zápasníka a tohto, čo sa týka techniky a tak, ja mám radšej veľké rukavice. A napríklad aj v PML-ku sú 8, nie? No. Ale tak dá sa to považovať za veľké. A akože hej, že nemáš MMA-kárske rukavice. A to tiež neviem napríklad prečo. To vieš prečo? Či nevieš ani prečo sú tam 8? Lebo väčšinou sa v desinách boxuje. Hej, akože po väčšine. V Thajsku sa akože do určitej váhy sa boxuje v 8 tiež. Aha. Ja som napríklad tam... Asi to sa obkúkali od Tajcov, to sa im... V menšej váhe, ale neviem do akej váhy to je. A neviem v Thajsku teraz úplne. V desinách sa boxuje? V desinách, nie? Podľa mňa áno, klasika. Ja si tiež myslím. Ale ja viem, že som mal aj v menších zápas v Thajsku, takých vybuchaných, fajnových, čo mali roztrhané tie šnúrky, že ste museli lepiť, lebo sa nedali aj sa. Na tých trhoch, keď máš zápas. Jedny lokálne. To sú pre celú dedinu. To sú najväčšie. Oni budú investovať do ruky. A to napríklad aj keď titul. Vyhral si tam nejaký akože, ale taký dedinský, alebo taký nejaký... Na ostrove. A musíš ale vrátiť, nie? To tak si mal aj ty. Odfotil som sa toto a musel som vrátiť. Ja som sa s ním fotil a ten Kevin, please give back. Ja som nevedel, presne, to bol, bože, Thajské v tomto super. A vlastne, keď ešte späť k tým malým rukaviciam, nerozmýšľal si aj napríklad na MMA zápasmi? Teda vravel si mi dneska, ja som to nevedel, že si mal nejaké MMA zápasy. Ale o tom som teda aj nevedel. A teda, že či si rozmýšľal nad touto cestou? Akože boli aj také ponuky, boli aj také nápady, ale ja mám rád ten Thai-box. Vieš, že odjak živa robím ten Thai-box a mne sa páči aj tá tradícia, kultúra, toto všetko, tak ja som sa na to nepozeral z hľadiska peňazí. Vieš, takže preto ma to nejako nelákalo to MMA, preto som ostal pri tom Thai-boxe. Takže asi tak, no. Teraz to mám tak, akože, že
Grappling mám rád, že pogreplím si, ale nehrotím sa do zápasov. Poď mi porozprávať o tom, jak si bol ten rok v Thajsku, nejaký príbeh a vlastne jak si sa dostal do toho kláštora a teda ešte čo všetko je za tým, lebo to má nejaký príbeh asi celý, že aj to, tak to teda bolo to, náhod, akože to takže bol nebol to cieľ, že idem do Thajska, vlastne tam si bol rok, hej? A že teda to zakončíš, alebo teda bude súčasť toho, že stráviš v tom chráme nejaký čas, hej? Akože mal som to naplánované, že chcel som to vyskúšať, že chcel som proste ísť tak do chrámu, chcel som skúsiť byť aj akože za novica, za mnicha, takže mal som takúto myšlienku. A toto bola taká halus, že my sme tam boli s Nikolasom, vlastne ja už som mal posledné peniaze a končili nám víza. Takže sme si kúpili letenky do Vietnamu, akurát, že ja som tam niečo zle vyplnil, nejaké jedno číselko a nepustili ma odletieť, vieš. Do Vietnamu, hej? Do Vietnamu. A on mal akurát kamoša v Malajzii. V chráme, že on tam bol akože za laika. Tak reku, že tak dobre, že nejdeme do Vietnamu, že tak poďme do Malajzie, že pozrieme ho tam, že jak to tam vyzerá, tak sme tam za ním išli. A mne sa tam akože zapáčilo, že bol tam kľud, aj ten týpek, akože... Že a to bol aj veľký chrám, hej? Veľký chrám, no jasné, že boli tam mníšky. Bolo tak pekne rozdelené. Ale sa mi to tam páčilo, vieš, tak ja som tam ostal, vlastne Nikolás išiel preč. V tej Malajzii toto bolo? V Malajzii, no. A toto bola taká náhoda proste. A vlastne tam si bol potom koľko? Tam som bol 2 mesiace v chráme. A toto, jak spomínaš na toto obdobie? A čo tam robíš? Akože opíš nám deň v chráme, akože jak to vyzerá, keď ráno vstaneš, čo robia mnísi? Pre mňa to bolo super, že pre mňa to bolo úplne že paráda, normálne telo si oddychlo, hlava si oddychla. Ja si myslím, že väčšina ľudí by to ani nedala možno, vieš, takúto skúsenosť, ale to je proste také, že máš budík, tuším, som stával o 5 alebo 5:30 som sa zobudil, zapadal som sviečky, modlitbičku som si dal, vieš, a išiel som meditovať, normálne hodinu rado meditácia. A to je skupinová, či to je sám robí každý? Nemusíš, môžeš. Ale ja som... Čiže tam nie je vlastne program, že toto robíte? Sú tam, akože povinná tam bola večerná meditácia a chantingy. Chanting, to je vlastne, vieš, že... Že tak ako keby spievať, alebo... Spievaš modlitby, no. Takže to bolo povinné, čiže ráno ja som vždy takto skoro stál, bol chanting, potom sme takto, že chantovali aj s tými mníchmi, aj ľudia, čo tam chodili, oni tam akože dosť uznávajú a potom boli raňajky. Raňajky boli vždy, čo priniesli ľudia pre tých mníchov, tak to proste si tam mal, tam o nich sa veľmi dobre starali, takže tam vždy boli švédske stoly, že si povyberal. Potom po raňajkách sme poupratovali okolie kláštora, akože mohol si tiež, nemusel, ja som chcel, že som tam s hrabličkami zmetal lístie, alebo akože rôzne, čo sa dalo, som porobil. Potom si mal vlastne pauzu, čiže som si študoval nejaké knihy, čo mi tam dali, alebo tieto veci. Potom po obede sme si išli pomeditovať. Ja vlastne s tým chalaniskom, čo tam už bol. A to Slovák, alebo nie? Slovák, no. A on tam žije dlhodobo? Či on tam iba tiež bol takto? On tam bol iba takto, on tam bol o mesiac dlhšie, on tam bol ešte predtým. A to sú tiež akože také halúze, ale to je iný príbeh. To potom, čiže poupratoval si tento, potom sme si zase pomeditovali, potom si čítal nejakú knihu, potom bol večerný chanting a potom bola večerná meditácia. A toto bol vlastne celý deň, že len si meditoval, učil sa buddhistické tieto akože náuky, vieš, duchovné a čiže akože... Iba si rozvíjal proste myseľ. Toto si robil 2 mesiace, hej? A tam sa aj netrenoval vôbec tedy, hej? Nič akože. Akože my sme sa chodili hýbať, on bol tanečník, tak sme tam trošku akože učil ma brejkovať a tak, vieš, že zacvičili sme si. Napríklad my si tam dali takú výzvu, že ideme dať, že za hodinu, neviem, či ty si sklikol. Za hodinu? No, tak sme povedali. Akože on dal nejakých 550, ja som nedal ani 500. Na druhý deň ja som sa zobudil, ja som nedvihol ruky. To som ešte nezažil, ma takto palili, ja som ich musel takto celý čas mať. Ja som nemohol spať, 2 dní som mal takto ruky, že nezvihol som ich hore. Hej, takže akože my sme tam aj cvičili, ale potom, keď už som ordinoval za mnícha, tak som nemohol cvičiť. Akože povedali mi, že môžem si v izbe, keď ma nikto akože nebude vidieť, že niečo dá, ale inak som akože mal zakázané. A čo znamená, že si ordinoval za mnícha? No, že sa stal zo mňa mních. Aha, čiže na začiatku si bol čo? Akože iba taký laik, že som tam proste iba bol, že nemal som rucho, nič. A to tam môže dojsť hocikto? Hej, akože.
A koľko po akom čase môžeš ísť, ako keby za mnícha ísť? Ja som tam bol po mesiaci, ale musíš mať nejaké skúsenosti s buddhizmom. Oni sa ma pýtali, že či to riešim, alebo že toto. A ja už som začal akože mladý riešiť buddhizmus, takže som povedal, že mám, že toto všetko. A povedali, že môžem ordinovať. Čiže ty akože sa považuje za buddhistu, keď to takto môžeme povedať? Či akože najviac mi sedí ten buddhizmus, ale nedával by som si nálepku, že... A čo ti to akože dáva, alebo čo v tom vidíš, že prečo ti to je najbližšie? Dáva mi to tak najväčší význam. Ja neviem, akože keď... tie náboženstva alebo tieto duchovné smery hovoria aj tak akože podobné veci, ale mne sa páči, že tento teravadový buddhizmus konkrétne, čo ja riešim, tak ten je, že taká priama cesta, že to, čo ako keby učil Buddha. A neviem, páčia sa mi tam tie myšlienky a to, že vlastne všetko mierí, že za všetko si človek zodpovedá sám, vie, že teraz ne, že volá čo ukradnem, alebo najbem, alebo čo a pomodlím sa a myslím si, že som toto, vie, že tam to je také, že budeš znášať za všetko následky, vie, že za všetko si že buduješ, určuješ sám, že čo sa ti stane a toto. Tak mi to dávalo taký význam, vie, že vlastne všetky náboženstva, nejaké vojny boli toto, vieš, krížacké výpravy. A buddhizmus jediný bol proste, že v miery so všetkým, vieš, že nezabíjať bytosti, žiadne obety, nič takéto, takže neviem, preto mi to tak asi sadlo a plus to je spojené s tým thai-boxom, tajci, buddhizmus, takže mi to tak jedno s druhým. Čiže aj doteraz vlastne aj medituješ, aj akože sa snažíš, hej, akože pokračovať v týchto nejakých, čo si aj... A tam sa naučíš napríklad nejak inak meditovať, jak si predtým, alebo v tom chráme, alebo nejaké techniky vás tam učia, ako meditovať, alebo jak to, nie? Ne, jediné, čo proste, že... Tak v thai-boxe, hej, že iba robíš. Takže dá tie inštrukcie, ale že musíš sa najprv prejsť týmto základným, že proste sústredíš sa na svoj dých. Že si tu, keď sa nevieš sústrediť, že ide veľa myšlienok, tak máš si tu napríklad počítať ten dých. A potom akože začneš do toho tak hlbšie spadať. A my sme si skúšali aj s tým chalanom vipassana meditácia sa to volá. A to je vlastne zase iná meditácia, to je meditácia všímavosti. Že všímaš si, že jak máš polohu tela, všímaš si proste všetky zvuky, všetko, čo sa deje, proste sa snažíš zachytiť. Že nesústredíš sa iba na ten jeden predmet, ale že si v prítomnosti a všetko sa snažíš ako keby vidieť. Takže tieto dve meditácie som tam robil. A takáto napríklad druh meditácie je super aj do športu, ale aj do bežného života, nie? Lebo tak pri tom zápasení ti to môže pomôcť, že proste sa vieš viac sústrediť na proste to, čo potrebuješ. Proste nepanikáriš v hlave a že proste sa vieš... Toto ovplyvní veľmi podľa mňa tieto meditácie, že začneš si viacej všímať seba, uvedomovať si svoje myšlienky. Napríklad, že keď máš zlé myšlienky, tak veľa kto v tom pokračuje. A ja si uvedomím, že že takáto myšlienka, že nechcem ju mať, tak proste... Že všimneš si, alebo všimneš si proste, keď konáš zle, alebo tak, že... A ono, keď už si taký kľudný, že tá všímavosť sa začne rozvíjať, tak akože ja keď som sa vrátil z chrámu, tak ja som veľakrát videl normálne, že zámery ľudí. Teraz som to asi stratil, ale že niekto niečo hovoril niekomu a ja som videl, že on to hovorí iba preto, že chce z neho niečo získať, vieš? A ten druhý človek bol nadšený, že aká ponuka, ja hovorím, že ty to nevidíš, že... Mi to prišlo také bežné a potom som si uvedomil, že fakt, že som videl také, jak proste, že čo bežné, akože ty, že nezachytíš to tou pozornosťou, keď nemáš tú pozornosť a keď máš tú pozornosť. Však a dneska je taká doba, nie? Že tá pozornosť nie je žiadna, ty kokos skoro však, lebo furt iba do Instagramu a rýchlo 2 sekundy a bliká, svieti a to... Dobre, že to koľko pozornosti tam, že to strácaš. Že to je... Takže toto, Takže toto je niečo, čo ťa baví, hej? Alebo čo ti dáva zmysel teda, čo robíš. Čo mi dáva zmysel, hej. Čo mi tak akože mi to pomáha. No dobré, a teraz sme v Bigfoot gyme. Toto je vlastne tvoj gym, hej? No hej. To je prezývka je Bigfoot. Prečo máš prezývku Bigfoot, povedz? Prečo? Začal som chodiť na Thai box, som mal 12 rokov a Lukáš Rus, však ten hlavný tréner, kto nedošiel za mnou, že ty máš aké veľké nohy, že toto. Ja som mal také široké narty, že na ten vek som mal veľké nohy, tak z tohto mi vznikla prezývka Bigfoot. Ale som rád, že od prvého trénera, super, akože super. Autentická prezývka. Aj dobrá prezývka podľa mňa, že on ti ju dal aj niečo, akože, že není to nejaká vymyslená jednoduchý proste príbeh, ale super. A vlastne tu pôsobíš teda, tu máš aj nejakých chalanov, alebo jak tu funguje? Ty si tu hlavný tréner, alebo máte tu aj nejakých iných trénerov, jak to tu funguje? Ja som tu hlavný tréner a však sú tu šikovní zápasníci. Roman Kučera teraz na PML. On vlastne tu trénuje, hej, s vami?
No, On je stade to z Lohovca s vami, či nie? Je z Lohovca, no. On to tak asi už neponíma, ale hej, ako všetko toto sa naučil, akože, že tu, že v Lohovci, začal tu v Lohovci a teraz akože prešiel k Igorovi, alebo takže... Čiže s ním, hej, akože on teraz hej. Chápem. No a veľa šikovných, však aj teraz na PML nás bol 5, vieš, že Jimu, Lukáš Cvecho, on je akože tiež dosť dobrý, akurát, že nemá moc disciplínu. Vieš, Miško Šuliman, čo tu bol, je nás to tak viacej, že nebudem menovať. Hej, chápem. A oni sú vlastne viac menej takí začiatoční, či oni už majú profi zápasy? Majú, to sú takí, že profi zápasníci, že je ich to a 5-6 profi. A ty si vychoval ty akože od nuly, že oni tu došli za teba trénovať? Nie. Ono to bolo tak, že natrénoval Lukáš, a ja už som bol akože taký skúsenejší ako oni a oni potom prišli s nami akože na tie tréningy. Takže ja som im to odozdával tak, akože netrénoval som ich, ale nepriamo, že som ich učil tieto. Takže... A koľko už funguje Bigfoot Gym vlastne? Od 2013. Od 2013? 23. 2023. Čiže 3 roky v podstate. No, super, dobre. Takto sa rozrastáte pomaličky. A baví ťa trénovať ľudí? Ako kedy. Máš trpezlivosť zalodiť. No, však toto, akože baví ma to a som rád, keď mi dojde niekto, čo už vie. Lebo nemám rád, že vysvetľujeme začiatky a potom mi príde ďalší a znova to isté, vieš. Ale akože, baví ma to. Ale baví ma to s takými, ktorí majú ozaj to chcenie, vieš, že ktorí sú šikovní a no, akože nemusí byť šikovný, že chce. Že ich to baví tiež. Že chce, vieš, že voľakom čo vysvetlím a takto pozerá inde a potom, že čo? Vieš, alebo naopak, že takto, keď hľadu ide, vieš, ja to proste nemám rád, že na čo tu proste stojím, že držím tie lápy, keď sa ani nechceš. Chápem. A baví ťa akože aj napríklad chodiť s chalami na ligu a byť im v rohu a takto akože byť v roli aj takéhoto trénera, že aj toto ťa baví, či to je tak, jak akože to máš? baví. No. Či akože... či bereš to iba ako súčasť toho proste, jak to je a ideš a hotovo. Berem to, jak to je, ale akože však... Neviem, že by som v tom mal nejakú záľubu, to nie, ale... tak liga je toto. Však tým, ale som rád, akože som rád, keď niekoho trénujem, že mám tam toho chalana a idem tam s ním, tak to som akože rád, vieš, keď vidíš, že je šikovný a že chce, tak v tomto ma to baví. No, a toto je niečo, čo by si, akože, čo si predstavuješ, že budeš robiť, napríklad keď raz kedy prestaneš zápasiť, že akože trénovať by si chcel zostať, že v tom thai-boxe takto pokračovať, či nad tým ešte vôbec ani nerozmýšľaš tak ďaleko? Už boli také myšlienky, ale tak najradšej by som bol, keby som mal nejaký pasívny biznis. Bo by chodili peniažky, nemusel by si nič robiť. Dá sa to, vieš, koľko ľudí to tak má. Akože nejako sa to možno dá. No, neviem, či zrovna z thai-boxu, ale však chápem. Akože áno, chcem, ja to berem tak, že... Ty si aj taký podnikavý, že akože neviem, aj podnikáš popri tom ešte, alebo chcel by si, ale niečo ešte popri tom? Akože snažím sa vymýšľať hocičo, no, ale... Či baví ťa aj akože také biznis, alebo niečo také okolo toho, akože nejakú značku si budovať, alebo toto, že merčiky tvoriť, že... Tak, že treba byť... Chcel by som byť taký šikovný v tom, že nesústrediť sa iba na jeden príjem, ale že hľadať proste cestičky, že jak sa dá. No a to beriem tak, že ja som dlžný tomu thai-boxu veľa, takže chcel by som akože ešte aj mám skúsenosti, takže chcel by som ešte aj povodozdávať tým mladým a toto všetko, ale neviem, že či chcem celý život držať lapy a tomuto, že ja mám strašne rád cestovať. A vieš, chodiť po horách a takéto veci, tak takto si to akože časom nejako... A kde plánuješ teda? Plánuješ nejakú najbližšiu cestu? Niekde? Keď rád cestuješ teda? No... Alebo kde všade si bol, kde sa ti páčilo najviac? Či do Thajska chodíš najviac? Najviac asi do Thajska, no ale tak tade, teraz som bol v Tatrách, vieš, to krásne, akože ja som nevedel, že my to tu máme takéto, vieš, že... Ani ja najprv by som chcel asi pochodiť Slovensko, čo najviac, vieš, lebo to som aj nebol nejako daleko, to som bol iba čisto na Popradskom plese, to máš čo hodinku a pol, šlapeš hore, že taká pohoda, tam to bolo nádherné, že... A presne tak, toto ja mám rád. Čiže takú prírodu, hej? A viac máš rád prírodu alebo mesta? Prírodu. Mesta moc nie. Bangkok nemáš ho rád, či máš rád? Mám ho rád, ale celkovo vo všeobecnosti mám radšej prírodu. A Bangkok je taký, že neviem, nejako mi učaroval, keď som tam bol. Aj dosť som akože sa tam nachodil, vieš, ja som chcel skúmať, že keď už som tam bol, vieš, tak som chcel vidieť to, tam, že... tak akože mám rád Bangkok.
Ale keď som bol na Kopangane, tak som si normálne našiel chatku v džungli. Vieš, že v džungli som žil v chatke a to bola paráda. Nie, keď bolo období dažďov, lebo začalo pršať a ja, že dobre, že ráno som sa zobudil, vieš, začalo pršať, že dobre, počkaj, že pôjdem sa nájsť. 2 dny v kuse pršalo. 2 dny sa nezastavil, normálne lialo 2 dny. 2 dny si čakal? Akože potom som si dal pršípal a išiel som a zmoknutý, mokrý, premočený, vieš. A išiel som dole, som sa pozrel a oni zaplávané domy tam mali Tajci. Tam vie pršať, fajn. No, tam aj v tom Bangkoku si bol niekedy vo období dažďov, či nebol si? V Bangkoku asi tam nie. Tam tiež bola, neodteká tá voda v niektorých tých cestách, je po kolena vody, tam to je fajnovo tiež vytopiť. Hej. No dobre, a ešte je niečo, čo by si chcel ty povedať, akože o čom sa pobaviť, alebo niečo nie je také extra, čo by si chcel povedať ty ľuďom? Akože čo ja viem, však čokoľvek, keď už nemáš čo. Nie, ja mám ešte jednu otázku tak na záver, ale že či ty máš niečo, o čom by si sa chcel povedať, čo chceš, aby ľudia vedeli. Napríklad Songkran si zažil v Tajsku? Songkran som zažil. Songkran som zažil, v Bangkoku som bol. A povedz ľuďom, čo je Songkran, čo nevedia, čo je Songkran. Čo to je vlastne nový rok tajský, ne? Neviem, či nie čínsky, nie? Čínsky, čak také azijský. Asi čínsky nový rok, ale v podstate hej, asi by som to... Myslím si, že hej, to je ale oni to jak majú... Veľká noc, niekedy vtedy to je aj tam, jak u nás je Veľká noc, tak taký nejaký... Ale oni to majú akože podľa toho, podľa mesiaca slnka, že presne jak to ide. Vieš, my máme nový rok, že proste máme dátum a neodvie sa to od ničoho. Že my oslavujeme vlastne iba... Hej, proste keď je 1.1., tak je... Hej, že koniec číseliek. A oni tam reálne akože majú to, že podľa mesiaca nejako, ak to je postavené a toto, takže to je akože... A povedz, čo sa deje v Bangkoku, alebo teda jak oslavujú oni Songkran. To je divočina, no, oni výjdu, akože od rána väčšina z tých Tajcov, oni majú radi alkohol, tak aj pijú a tam všetci sa striekajú s vodou, ideš na motorke s pištolami sa striekať, ty ideš kýbel, takto ľadovej vody dostaneš a to všade stále, no, v kuse mokrý. Cesty sú uzavreté, ty kokos. A oni sa niečím takým bielým malujú, nie? Áno, majú ako takú onú Ja som išiel z gymu peši z Pike a že Tajky išli a farang a už išli a už ma to mastili a oblívali si kokos. A to v kuse farang kriča. Farang je vlastne beloch v Tajsku. No. A vieš čo to je? Ja som minule počul takú akože niekde som videl na internete, ale neviem, či to je pravda. Ja už som počul vácej. Ja som, lebo že foreigner je akože cudzinec a že oni nevedeli vysloviť to, takže proste používajú farang. Ale neviem, či to je pravda, alebo nie, že toto ja som... Ja už som počul neviem, či to je pravda. Farang je tam vlastne aj ovocie. Biele farang. Počul som aj, že to, že podľa ovocia a potom ďalší to berú akože, že to je akože urážka. Jak ty povieš neger, takže oni to tak, ale neviem, jak to je. Možno, že každý to tam poníma inak. A tak myslím si, že to je, že akože nie, že to tak normálne oni používajú. Ja si myslím, že neboli taký rasistický. Nepoužívajú. A keď raz mi Mišo mi vravel, že akože oni sú podľa mňa, akože Azíci sú celkovo trošku rasisti, že akože sú, ale... No. Ale však to je jedno. To tu nepoviem tú historku, to ti potom poviem. Lebo ešte nás zabanujú. Ale... No dobre, a ešte na záver mám takú, že by som sa chcel opýtať, že čo aj ty máš čo chalanov, proste keby môžeš, alebo máš radiť, že ako proste už máš niekoho, kto fakt, že chce, lebo však niekým dojde 5-krát na tréning a nevie, čo chce so životom, taký človek, ale už keď niekto fakt, že by chcel, že vie, že teda chce zápasiť, už hľadá akože spôsoby, hľadá si nejaké brigády alebo robotu, tak akože jak by na to mali, že čo by mal robiť podľa teba, alebo jak by to malo vyzerať nejak, keď akože za teba ideálny scénar. Keby musí aj pracovať. Áno, však akože normálne, v normálnom živote sme, že nemáme pasívne príjmy všetci. Ale akože mal by ten chtíč byť najlepší. Áno, že proste fakt chce makať, ale reálne, že... Hej, tak musí byť tá disciplína viac, jak akože tie pokušenia. A neviem, pracovať nie len na tréningu, ale aj sám pre seba, že robiť niečo viac vždycky. A ja to ponímam tak, že mne platilo, keď som bol morálny, že nerobil som proste zlé veci, že som sa neprehrešoval proste proti prírodným zákonitostiam, alebo čo vieš, že vtedy som mal taký pocit, že si priťahujem viac šťastia, ako keby. Takže aj toto. A čo, mať na pamäti ten cieľ, no. Čiže veľa trénovať, chodiť asi tak v prvom rade normálne na tréningy. Ale zase nezabudnúť aj na to, že ten život není iba o tom, aby si potom neostal. To je mŕte dôležité, podľa mňa tiež. Ono to je taký pekný príbeh, že proste učenec sa pýta majstra, že čo je zmysel života. A on mu dá lyžičku s olejom
A že poprechádzaj sa po dome bez toho, aby si nič nevylial. Tak akože poprechádzal sa, vrátil sa, nič nevylial a potom sa ho majster pýta, že videl si ty krásne záclony, čo mám? A že videl si ty krásne koberce a toto? Že nie, nič som nevidel. Že tak chod ešte raz, nič nevylej, ale všetko si to pozri. A teraz prišiel, samozrejme vylial všetko, vieš, ale že všetko videl. Takže tá pointa je to, že máš mať na pamäti ten svoj cieľ, tú lyžičku, ale že popri tom si máš ako keby aj užívať ten život, tie krásy toho života. Krásy toho života, hej, že mal by tam to byť je pekný taký. príbeh. No. To si pekne povedal. No. Myslím si, že týmto pekným príbehom to môžeme aj ukončiť, našu prvú epizódu tohto podcastu. Čiže, a povedz, kde ťa ľudia nájdu. Vlastne vy ste v Hlohovci, máte gym, Bigfoot Gym, Instagram, alebo niečo... Instagram Bigfoot Gym. Instagram Bigfoot Gym a tvoj Instagram? Bigfoot. Áno, Juraj Bigfoot Tutura. Čiže môžete kľudne Jura pozrieť, podporiť. Ukázať sa na tréningu. Ukázať sa, keď ste z okolia, určite dojdete na tréning, majú to super. A teda keď chcete vidieť tréningy, ako sme my s Jurom aj sparovali, aj trénovali, ako ma zbil, tak dole v popise nájdete vlastne tie videá, kúkajte na Patreone a vlastne vidíme sa onedlho pri ďalšej časti zase s ďalším nejakým zaujímavým hosťom, zápasníkom alebo trénerom. Zatím sa majte, ďakujem pekne, ďakujem aj tebe, Juro, za tvoj čas. Čaute. Čaute.